oblasti sú keraty. Ak máš málo keratínu, máš málo vlasov. Táto famózna kúra ti vráti proteín a tým budú tvoje vlasy lesklejšie, zdravšie, hustejšie a môžeš si s nimi robiť, čo chceš. Tak čo, ideš do toho? To si mi spravila schválne. Prepáč, ale tie čipsy si mi vzala bez opýtania, ako keby boli tvoje. A neboli. Kašli na detaily, podstatné je, že si kúpila paprikové, aj keď dobre vieš, čo mi robia. Prepáč! Čo, čo myš? Vidím, že máš tému na svoje najnovšie video. Som zvedavá, či tvoji fanúšikovia ocenia, že to máš z paprikových čipsov. Po novom tajne počúvaš cudzie rozhovory? Húčala si tak, že by som to mohla dať na livestream. Ale som dobrá k odkosti, takže som to neurobila. Čo chceš? Prečo si na mňa taká odporná? Nikdy sme neboli kamošky. Ale nikdy som ti nič zlé neurobila. Nenamýšľaj si. Netočí sa celý svet okolo teba. Vieš, kde ťa mám. A navyše, som vo všetkom lepšia ako ty. Nie, nie si. Bojíš sa. Úplne sa trasieš, aby niekto náhodou nevidel tú tvoju vyrážku, ako by to bola infekčná choroba. Vieš, aký je rozdiel medzi nami dvoma? Že moja vyrážka dozajtra zmizne. Ale tvoja choroba nie.